Jedným z partnerov Centra voľného času v Giraltovciach je aj základná škola v Kračúnovciach, ktorá ponúka svojim žiakom pestrú krúžkovú činnosť. O tom, ako to na jednotlivých krúžkoch vyzerá, čo je ich hlavnou náplňou, sme sa prišli pozrieť spoločne. Jedným z obľúbených krúžkov je aj futbalový krúžok, ktorý navštevujú najmä chlapci, zaujímajúci sa o tento druh športu. Krúžok vedie pán učiteľ Havira, ktorý nám ho bližšie predstaví. Skúste nám priblížiť váš krúžok, jeho hlavnú aktivitu, ako to na krúžku prebieha. Náš krúžok bol zameraný hlavne pre žiakov vyšších ročníkov, aby sa stretávali v telocvični a nie na iných miestach. Druhý účel je tento, že chodíme na rôzne súťaže a je potrebné, aby sa práve títo hráči stretávali niekde spolu a pripravovali sa na súťaž, ktorú organizuje Centrum voľného času a hlavnou náplňou je Novák Cup, ktorá tohto roku prebieha a ďalšia činnosť sa zameriava ešte na súťaže, ktoré sú poriadané v rámci okresu Svidník. Ako často sa stretávate? Dohodli sme sa, že 3-krát do mesiaca, každý týždeň sa nedá, čiže 3-krát do mesiaca sa snažíme. Niekedy máme aj 2-krát za týždeň a 2 týždne potom nie sú krúžky, podľa počasia, podľa toho, ako žiaci môžu. Koľko žiakov navštevuje tento krúžok? Je zapísaných presne 16 žiakov, nie stále tí istí chodia, niekedy prídu aj tí, čo nie sú zapísaní. Umožňujem, keď sú to slušní chlapci, no a väčšinou tak od 15 do 20 na tomto krúžku je. V čom vidíte prínos tohto krúžku pre žiakov? Prínos hlavne v tom, že stretávame sa, nacvičíme rôzne kombinácie, čo sa prejavuje práve v tej súťaži Nová Cup, kde sme zohratý kolektív a je vidieť každý, kto príde z tých odborníkov a pozerá na náš manšaft. Suverene vedia, že sme niečo na tomto krúžku nacvičili. Ďakujem veľmi pekne. Okrem početného športového krúžku má základná škola v Kračúnovciach aj výtvarný krúžok, ktorý je určený tým, ktorí chcú rozvíjať svoj talent, výtvarné cítenie i manuálne zručnosti. Tento krúžok vedie pani učiteľka Baranová. Skúste nám priblížiť váš krúžok, čo je jeho hlavnou aktivitou, ako často sa po prípade stretávate. Tak na našej škole pracujú 2 výtvarné krúžky, pretože na začiatku školského roka sme mali dosť veľký počet detí, takže som to rozdielala na 2 krúžky. Prvý krúžok, tam sú deti 5. a 6. ročníka, je to krúžok výtvarný, a ten funguje v utorok. A druhý krúžok je to pre žiakov 7., 8. a 9. ročníka a tam tento krúžok funguje v piatok a sa nazýva Mladí výtvarníci. Ako sme si mohli všimnúť, máte tu rôzne výrobky, organizujete nejaké výstavy? Tak výstavu máme neurekom, vlastne každé ročné obdobie symbolizuje jedna výstava výtvarná, ktorú máme väčšinou v jedálni. Taktiež sa zúčastňujeme rôznych súťaží. V spolupráci s Centrom voľného času to bola súťaž Maľované Vianoce, kde sme obsadili 2. miesto. Vyhrali sme okresnú súťaž vo výrobe vianočných betlehémov a náš betlehem dokonca poputoval do Poľska, kde sme si v Dukle boli po 1. miesto. Takže moje dievčatá, deviatačky, Monika Beláková a Monika Jadlovská so svojím betlehemom vlastne vyhrali a už asi 3. rok takto sa umiestnime vlastne na popredných priečkách. Som na nich veľmi pyšná, lebo je to veľmi namáhavá práca. Vlastne všetky tieto betlehemy sme mali vystavené aj v jedálni a robenú takú vlastne výstavu sme mali z nich. A ďalšie výstavy, teraz chystáme ďalšiu, ktorá bude venovaná jari a hlavne výrobkom, ktoré sme mali práve na výtvarnej dielni, ktoré taktiež robíme neurekom. Gratulujem k úspechu. Ďalej by som sa vás chcela opýtať, v čom vidíte prospech tohto krúžku pre žiakov? Ja si myslím, že v súčasnej dobe deti chcú robiť veľmi rýchlo určité veci, chýba im precíznosť a ja som veľmi rada, že na krúžku sú vlastne decká, ktoré túto precíznosť majú, ktoré chcú tvoriť, ktoré sú kreatívne, ktoré radi vymýšľajú, sa zabávajú
A takto vyzerá vlastne bežný náš krúžok. Niekedy je to aj viac detí a je tu veľmi príjemná atmosféra. Skúste nám približiť, kde čerpáte námety na tvorbu jednotlivých prác. Naše námety sú také momentálne a taktiež sú to námety z rôznych projektov, ktoré dostávame ponuky na školu, kedy prídu rôzne ponuky, na ktorých vlastne sa nachádzajú súťaže a rôzne projekty, ktoré organizujú firmy tuto na Slovensku. Takže aj to nás veľmi oslovuje a taktiež spolupracujeme s Podukiaľským osvetovým strediskom vo Svidníku. Ďakujem veľmi pekne, prajem veľa tvorivej práce a veľa ďalších úspechov. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré.